Predstavte si miesto, kde končí život obrovských oceánskych lodí. Miesto, kde sa niekoľko 100 000 tón ocele rozoberá takmer výlučne ľudskými rukami. Každý deň tu tisíce robotníkov riskujú svoje zdravie aj životy za pár eur denne. Vítajte v Chittagongu v Bangladeši, na jednom z najväčších pohrebísk lodí na svete. Dnes sa spolu pozrieme na to, ako toto miesto naozaj funguje a akú cenu za to platia obyčajní ľudia. Tak poďme nahliadnúť do sveta, kde obrovské lode končia svoju poslednú plavbu. Čaute, vítam vás pri ďalšom videu z Bangladeša, kde sa pôjdem skúsiť pozrieť na pohrebisko lodí, čo je jedno z veľmi zaujímavých, zároveň nebezpečných a temných miest v Bangladeši. Takže pokúsim sa tam dneska dostať, vôbec nemám zaručené, že sa mi to podarí uvidieť tak, ako chcem a tak, ako si predstavujem. Takže budeme improvizovať a riešiť za pochodu. A momentálne čakám na svojho vodiča, s ktorým som včera mal jednu jazdu a spýtal som sa ho, či dneska bude mať čas, či by ma neodviezol tam, kde potrebujem. Povedal, že áno, tak dúfam, že dodrží slovo a príde, lebo inak vlastne sa tam nemám ako dostať a musím si niečo narýchlo nájsť, tak dúfam, že príde. Vodič našťastie prišiel a už v Alibe, ukázal som mu kde, dúfam, že tam trafí. Som tu a tu už pozadí môžete vidieť jednu čiastočne rozobratú loď. Poviem vám pár zaujímavostí k tomuto miestu a pár faktov k tomuto zároveň veľmi zaujímavému, ale temnému a čiastočne aj smutnému miestu, takzvanému pohrebisku lodí. Všetko to začalo v roku 1960, keď tu uviazla grécka loď a Bangladešania a podobne nevedeli, čo s ňou, nevedeli odtiaľ dostať, tak ich napadlo, že ju rozoberú. A vtedy miestne autority a ľudia zistili, že to je byť veľmi dobrý biznis a že sa dá na tom zarobiť, tak vtedy to začalo a z tohto pobrežia sa stalo pohrebisko lodí, kde sem vlastne chodia tieto lode, príde ich sem 150 až 250 ročne, ktoré vlastne toto množstvo dokážu aj rozobrať. Vybavujem loď, pretože musím to vybaviť u miestneho rybára, aby mi umožnil nejak sa povozieť, lebo jediná taká pololegálna cesta vidieť tieto lode a tieto veci je z lode. Inak by ste museli mať nejaké špeciálne povolenia od majiteľov, lebo tieto firmy sú nazvime súkromné a podobne a oni si neželajú, aby tam niekto chodil a natáčal ich, lebo pracovné podmienky a ekologické podmienky a všetko toto sú tam veľmi zlé, ale ohľadom toho si budeme dávať postupne prestrihy, ktoré natočím a všetko sa to budem snažiť zdokumentovať. Yeah, he's my friend. Yeah, it's my friend. Okay, thank you. Nice to meet you, my friend. Okay. Už ma čaká loď, ktorá ma dostane do tých miest, kde by som chcel. Ako sem prídu, hej, že ako dokážu doraziť na to pobrežie a podobne. Keď je presne takýto čas, keď je príliv, tak tá loď sa rozbehne oproti brehu a vlastne v plnej rýchlosti ide a zaborí sa do dna, do blata a tak tu ostane, potom sa na ňu dostanú ľudia a začnú ju rozoberať. Rozoberajú ju cca 8-10 mesiacov. Tí ľudia tu pracujú 12 až 14 hodín denne, 7 dní v týždni, hej. Takže viac menej skoro v kuse. A za deň si tu dokážu zarobiť 5 až 8 eur
mesačne tu vychádza na nejakých 120 až 150 eur za neskutočné riziko toho, že sa im niečo môže stať a podobne, lebo tá práca je veľmi nebezpečná. Majú veľmi zlé pracovné podmienky, nemajú bezpečnostné prvky, ktoré by mali mať pri tejto práci. A zároveň je to veľmi toxické prostredie, takže keď sa im niečo nestane pri práci, ak ich niečo nezavalí, nemajú nejaké popáleniny alebo niečo pri nich nevybuchne, tak za niekoľko rokov zomrú na to, že sa nadýchali napríklad azbestu a podobných toxických vecí, ktoré ich postupne zabíjajú. A pýtate sa, prečo je to také temné miesto a zároveň sa sem moc kto nedostane, ľudia by sa nemali chodiť, moc ľudí sem nejde, pretože tí majiteľia tých lodí a podobne to nechcú, aby sa išli, lebo z tých lodí vypúšťajú všelijaké neekologické veci do mora, do prírody, ako napríklad olej, nejaký azbest, nejaké kyseliny a podobné veci, ktoré tu znečisťujú, čož samozrejme ľudia nechcú, hej. Takže hlavne tieto veci sa robia v noci, kedy to satelity a podobne nezachytia. Takisto tu pracujú aj deti, ktoré robia buď pomocníkov, alebo sa plázia po lodi, tam, kde sa nedokážu dostať dospelí ľudia. Som vyskočil z lode. Tie lode sa dajú vidieť často aj z nejakého mola, pobrežia. Vidíte napríklad, ja som teraz na mole a tuto vzadu vidíte rozobraté lode. Dokonca jedna je tu. A jedna veľká zaujímavosť je, že pri tejto lodi, kde sa vie človek dostať jednoducho bez toho, aby prekročil nejaký súkromný pozemok alebo nejakú lodenicu dok, alebo by potreboval loď, proste sa sem ten človek môže dostať po zemi sám, tak presne na tejto lodi všetci majú ochranné prvky, príľby a tieto bezpečnostné veci. Ale jakmile som sa plavel popri hentých lodiach, kam už sa po zemi a sami dostať neviete, tak ľudia už proste na tú bezpečnosť zanevreli, nemali tam príľby ani také proste reflexné vesty napríklad a tieto podobné veci, ktoré by ste mali mať. A zároveň tu pracuje okolo tých dokoch samotných okolo 30 až 50 tisíc pracovníkov, hej. Ale naväzuje na oveľa viac ľudí, lebo že 80% z týchto lodí ide na ďalšie použitie. Extrémne číslo, takže ono to strašne veľa vecí na seba nadväzuje tu v Bangladeši.
boli vlastne tie miesta vedľa cesty, kde sa predávajú tie veci z lodí. Takisto aj tu, tam vzadu vidíte bojky a podobne a to všetko je z tých lodí, ktoré sa rozoberú na pobreží. Takisto aj toto sú veci z tých lodí a všetko to tu predávajú po vedľa tých ciest, hej. Tuto na tie miesta, kde to predávajú, sa môžete samovolne pohybovať a môžete sa tu hocikedy pozrieť, je to hneď vedľa cesty pred mestom Chittagong, takže to kľudne môžete navštíviť a kľudne si niečo kúpiť v týchto miestach, ako vidíte, je tu fakt toho veľa. Nábytku, umývadiel, záchodov. A čo toto na záver? Názor si asi spravíte sami po tom, čo ste videli a počuli. Podľa mňa to je veľmi zaujímavé miesto, ale s veľmi nepekným pozadím. Či už z tej ekologickej stránky, alebo z tej stránky pracovných podmienok a podobne. Takže názor si spravíte sami. Ďakujem, že ste sa pozerali a vidíme sa pri ďalšom videu s nejakým dobrodružstvom z Bangladeša.